ten program je identický v každom regióne, či východ, stred alebo západ, a v podstate prvým dňom začíname testovanie na sucho, čiže určitý balík testov, ktoré chceme aj do budúcna mať k dispozícii v nejakom archíve, kde by sme vedeli porovnávať tú výkonnosť, momentálnu výkonnosť momentálnych hráčov, a možno porovnať aj z historického hľadiska tú generáciu, ktorá nosila nejaké výsledky, a porovnať, či aj v tomto není nejaký problém a či aj toto by sme nemali nejakým spôsobom doladiť a dopracovať, ale myslím si, že tie výsledky, ktoré sú zatiaľ máme, celkom slušné, takže bude zaujímavé to porovnávať. Takže prvý deň začíname testami na sucho do obeda, hneď ráno, po obede máme testy na lade a v závere ešte máme hodinovú výuku korčuliarských zručností hráčov, čo je veľmi náročné, veľmi zaujímavé sledovať, ako hráči, aké majú návyky z klubov a aké majú návyky korčulovania. Snažíme sa im to trošku vysvetliť a doladiť tieto veci. Druhý deň máme dvojfázový tréning ráno, kde máme takú všeobecnú prípravu. Rozdelíme si týmy na dve časti, prvý tým, druhý tým. Všeobecná príprava, základné informácie, ktoré by sme chceli, aby hráči hrali na tom lade, s tým, že teda priorita je individuality, hľadať individuality v tímoch. Po tréningu na lade sa vymieňa tým a jeden tým ide teda na sucho, druhý na lade. Po obedných hodinách máme zápas, regulárny zápas obidvoch tímov v regióne. No a v podstate deň zakončujeme prednáškou po večeri, kde v podstate prednášame buď jeden deň stravu, o stravovaní, ako sa zlepšiť v stravovaní, a druhý deň je to tréningový proces, ako zlepšiť tréningový proces. V podstate tento identický deň máme aj v stredu, len jediná zmena je, že individuálne tréningy alebo tréning raňajší na lade máme rozdelený na obrancov a útočníkov. V závere máme opäť zápas, kde už ale hodnotíme výkonnosť z predchádzajúceho dňa a už modelujeme tých hráčov podľa tých našich predstav a dávame ich už dokopy podľa skupín. Tak môžem povedať, že sledujeme tých hráčov aj mimo ľadu. Správanie, musím povedať, že tých hráčov je na úrovni, je reprezentačné, a myslím si, že plne pochopili to, že sa stávajú reprezentantmi tu tieto 3 dni, a myslím si, že zatiaľ sme nejakým spôsobom nezistili, že by sa nejaký priestupok stal. Čiže chlapci to berú veľmi seriózne, aj tá výkonnosť na lade. A tá stížiadosť niečo ukázať je v niektorých momentoch až prehnaná, ale my vieme, že ide o 15-ročných chlapcov a tá snaha niekedy prevýši tú zručnosť. Aj naznačil tréner Ramsey na tých sústredeniach, ktoré absolvoval Váčko, že nepotrebujeme hráča vidieť na tomto trojdňovom sústredení, že sa nám vyspí do 10. a ide si zahrať zápas. Ja potrebujem, alebo všetci reprezentační tréneri by mali vidieť hráča nielen pod psychickým tlakom, čo reprezentácii je úplne normálne, ale aj potom fyzickým, pretože keď budeme na nejaký turnaj, kde sa hrajú zápasy obdeň za sebou 3-4, tak tam sa práve prejaví u hráča tá výkonnostná stránka, či to vôbec vláda, a popri tom ešte tá psychická záťaž, že ho niekto sleduje. Takže toto sa tu snažíme tiež nejakým spôsobom namodelovať, a musím povedať, že tak ako ste spomínali, že tá záťaž je tu hlavne tie prvé 2 dni dosť extrémna, a už ten prvý zápas v útorný už cítime, že tí chlapci v podstate idú na svoju hranicu výkonnosti. Preto aj tú stredu do obeda už dávame také technické zameranie toho tréningu, aby ešte ten zápas v stredu, ten posledný zápas, zo seba dostali ešte znova to maximum.